Drahý Pane, skláňame sa pred Tebou s pokorným srdcom, pretože očakávame na Tvoje slovo. Veríme, že Ty sám, ktorý si tu prítomný, budeš konať svoje dielo v živote každého z nás. Amen. Božie slovo, nad ktorým budeme spoločne premýšľať, čítame v prvom liste Korinským v 15. kapitole, verše 1 až 10. Pripomínam vám, bratia, evanjelium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste aj prijali, aj zotrvávate v ňom, a skrze ktoré aj dosahujete spasenie, ak ho zachovávate tak, ako som vám ho zvestoval. Iba ak by ste boli nadarmo uverili. Odovzdal som vám totižto predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v tretí deň bol vzkriesený podľa písem. I ukázal sa Kéfasovi, potom 12, potom zjavil sa naraz viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina žije až dosiaľ, niektorí však umreli. Potom sa ukázal Jakubovi, potom všetkým apoštolom a zo všetkých poslednému, ako nedochodčaťu, ukázal sa aj mne. Veď ja som najmenší z apoštolov, ani nie hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu. Ale z milosti Božej som, čo som, a jeho milosť nebola pri mne daromná. Veď viac som sa napracoval ako oni všetci, no nie ja, ale milosť Božia, ktorá je so mnou. Amen. To sú slová dnešného textu. Milé sestry, milí bratia, každá nedeľa počas celého roku, každá nedeľa nám pripomína vzkrieseného Pána Ježiša Krista. Pretože kresťania sa začali stretať prvý deň po sobote, lebo to bol ten slávny deň, kedy Pán Ježiš stal z mŕtvych. A tak naozaj každá nedeľa, aj táto dnešná, uprostred leta, aj táto dnešná nedeľa je nedeľa, keď nám pripomína veľkosť Božej moci, Božej slávy, Božej veľkosti a sily, pretože vzkriesený Pán Ježiš žije. A tak aj dnes v našich srdciach by malo byť to radosné haleluja. Nevidím to na vás. Radosné haleluja, pretože je nedeľa. Urobili ste dobré rozhodnutie, že ste prišli do chrámu. Ako Boží ľud, ako ovce toho dobrého pastiera, zhromaždili sme sa, lebo Pán Ježiš je tým dobrým pastierom, ktorý svoj život položil za nás, aby sme my mohli žiť. A tak naozaj všetkým nám znie aj túto nedeľu takéto radostné posolstvo. Pán Ježiš žije, preto sme tu spolu, lebo on je tu medzi nami prítomný. Čítali sme v našom texte: Pripomínam vám, bratia, evanjelium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste prijali, aj zotrvávate v ňom, a skrze ktoré aj dosahujete spasenie, ak ho zachovávate tak, ako som vám ho zvestoval, iba ak by ste boli nadarmo uverili. 15. kapitola začína týmito slovami: Pripomínam vám. Pripomínať je možné len niečo, čo sme už vedeli. Prípadne je nám potrebné pripomenúť, ak sme na niečo pozabudli. A dnes nám Pán Boh skrze toto slovo pripomína evanjelium. Zvestované, prijali sme ho, zotrvávame v ňom, spasení sme skrze neho, ak ho zachovávame tak, ako nám ho Pán zachoval od apoštolov. Myslím si, že nikto z nás by nemal pohrdnúť tým, že je nám potrebné pripomenúť evanjelium. Tie slová, ktoré už tretíkrát poviem, zvestované,
prijali sme ho, zotrvávame a sme v ňom spasení. To je všetko povedané jedným dychom, jednou vetou. Také úžasné, dôležité je evanjelium. Trochu ma znepokojuje tá myšlienka, ktorá pokračuje. Ak ho zachovávate tak, ako som vám ho zvestoval, iba ak by ste boli nadarmo uverili. Zachovávame evanjelium Ježiša Krista také, aké bolo zvestované apoštolom. Zotrvávame v ňom, je naša viera pravou vierou, je naša poslušnosť pravou poslušnosťou, je naša radosť pravou radosťou, je naše spoločenstvo pravým spoločenstvom. Apoštol Pavel hovorí, pripomínam vám. Má to do činenia s našou pamäťou. Aká je naša pamäť? Niektorí ste sa pousmiali. Viem, o čom hovoríte. Aká je naša pamäť? No, každý z nás, dačo pamätáme a dačo nepamätáme si. Niekedy manželky hovoria svojim mužom, keď ideme do obchodu a nedonesieme, čo sme mali napísané na lístku, ale však som ti aj hovorila a my si nepočuli nič. Nepamätáme si. Ale sú aj vážnejšie veci. Mnohí z vás chodíte k spovedi a k Večeri Pánovej. Aké boli naše rozhodnutia? Aké boli naše sľuby, ktoré sme vtedy vyslovili? A aká je naša dôslednosť v tom plnení, čo sme Pánu Bohu prisľúbili? A možno si ani nepamätáme, čo všetko sme Pánu Bohu sľúbili. Ako je teda to s tou pamäťou? Je nám potrebné pripomínať? Určite áno. Slávny taliansky básnik Alighieri Dante mal vraj dobrú pamäť a jeden jeho priateľ, dobrý priateľ, ho chcel vyskúšať. A tak mu raz dal takú otázku. Ktoré jedlo má najradšej? Dante odpovedal, vajíčko. Asi po roku priateľ sa ho opýtal, a s čím? Len tak natvrdo osolené, odpovedal s úsmevom Dante. Môžeme sa pousmiať nad touto udalosťou, ale naozaj, ako je to s našou pamäťou? Čo si človek pamätá? Čo všetko vedome vkladáme do pamäti. Však študenti to robia, je to veľmi dôležité. Ale aj my dospelí to robíme. A čo z toho je podstatné a čo je nepodstatné? Niekedy sme prekvapení, že si pamätáme také veci, ktoré vôbec nie sú podstatné, možno zo školy, alebo niekto dačo povedal a toto si pamätáme a nevieme to z hlavy vymazať. Ale aby sa nám nestalo, že to podstatné tam nebude. A preto vrátim sa k nášmu textu. Náš text hovorí, že Pán Boh nám niečo pripomína. Pripomína nám evanjelium. A v našom texte vidím 3 dôvody, alebo 3 spôsoby, ako pamätať. Ako prvé, pamätajme na písmo. Čítali sme, Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v 3. deň bol vzkriesený podľa písem. Apoštol Pavel píše, že udalosti ukrižovania a vzkriesenia Pána Ježiša sa stáli podľa písem. Celou starou zmluvou sa tiahli proroctva, predpovede o príchode Spasiteľa, o jeho narodení, o jeho živote, utrpení, smrti, vzkriesení. A potom sa to dialo a apoštol Pavel hovorí, to všetko sa dialo podľa písem. Náš pohľad na náš život, ktorý žijeme dnes a to, čo je pred nami v budúcnosti, odvodzujme od toho,
čo hovorí písmo, čo hovorí Božie slovo. Veď tak, ako sa naplnili proroctvá o jeho prvom príchode, určite sa naplnia proroctvá aj o jeho druhom príchode. Veď on Ježiš sám o tom veľa hovoril. Podľa písem sa stalo to, čo sa stalo a stane sa aj to budúce. Viera dnes každého z nás nemôže byť a nemôže rásť, ak nebude postavená na písme, na Božom slove. Urobme dnes také osobné rozhodnutie, ak chceme osláviť Pána Ježiša, ktorý žije. Urobme také osobné rozhodnutie, že bude vzkriesený na novo náš osobný záujem o Božie slovo. Že ani jeden deň neprejde, aby sme si Božie slovo nečítali. Aj naše čítané dnešné texty obsahovali výzvu. Mojžiš, aj Ján v zjavení Jána, tam bolo napísané, napíš to, čo Pán Boh povedal. A v evanjeliu, ktoré som čítal ja o nasýtení 4000-ového zástupu, viete, prečo sa stalo tento div, toto nasýtenie? Lebo už 3 dni boli s Ježišom a počúvali Božie slovo. Preto boli hladní. Nemali čas odísť a najesť. Ste hladní? Neodchádzajte. Ale nebudeme tu 3 dni. Ale Božie slovo bolo takým magnetom, že oni 3 dni boli s Ježišom a počúvali Božie slovo. Božie slovo je dôležité, lebo je to slovo od Boha. Ako môžeme vedieť žiť? Ako vedieť spravovať svoje rodiny, cirkev, národ, ak nesiahneme po Božom slove? Argumenty apoštola Pavla sú, že je to podľa písem. Pamätajme na písmo. Po druhé, čítali sme, ukázal sa Kéfasovi, potom 12, potom zjavil sa naraz viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina žije až dosiaľ, v čase, keď to písal Pavel. Potom sa ukázal Jakubovi, potom všetkým apoštolom a zo všetkých poslednému ako nedochodčaťu ukázal sa aj mne. To druhé by som nazval takto. Pamätajme, že on je viditeľný. Tak ako sa ukázal týmto konkrétnym ľuďom. Niektorí sú menovaní, niektorí ani nie, lebo 500 ľudí. Zmenil ich život. To, že Pán Ježiš žije, bolo viditeľné na tom, nie že ho len mohli stretnúť, ale že sa zmenil ich život. A tie stretnutia boli rôzne. Žena pri hrobe, alebo 2 učeníci idúci do Emaus, alebo zamknutí učeníci, alebo pri love rýb. Saul, neskôr Pavel, musel padnúť z koňa a keď bol v prachu zeme, položil otázku, Pane, kto si? Tých stretnutí boli rôzne, ale to stretnutie so živým Ježišom ich zmenilo. Kto z nás je dotknutý vzkrieseným Ježišom, ten vie, o čom hovorím. Hovorím o tom, že na Pána Ježiša nielen spomíname, že žil a že bol vzkriesený, ale vieme, že žije. Že to poznáme aj vo svojom živote. Že znovu zrodenie je nový začiatok, ktorým sme prešli. Človek naozaj pozná, že Pán Ježiš je viditeľný. Pamätajme na to, že on je a má byť viditeľný aj v našom živote. Mnohí pochybovači, teda ateisti, ktorí niekedy použijú taký argument, že im sa Pán Boh neukázal. A to je pre nich akoby dostatočný dôvod, že neveria, lebo im sa Pán Boh neukázal. Ale my vieme, že Božie slovo hovorí, blahoslavení sú tí, ktorí nevideli, ale predsa uverili. Aj my môžeme povedať, že my sme Pána Ježiša vzkrieseného nevideli pred tými 2000 rokmi. Ani jeden z nás vtedy tam nebol. Nevideli sme Ježiša vzkrieseného. Ale my ho máme vidieť
vo svojich životoch, v životoch bratov a sestier v súčasnosti, lebo on je viditeľný, ako mení srdcia a životy ľudí. Nie len v spomienkach na jeho hrob a tam postavený kostol na jeho hrobe. To nie tak máme na Ježiša spomínať, ale máme ho vidieť, že on žije. Život je dôležitejší ako smrť. Stala sa raz takáto zvláštna udalosť. Istá bohatá žena v Amerike, vyše 92-ročná, keďže všetko v živote, čo chcela, tak mohla mať kvôli tomu bohatstvu, ona sa rozhodla, že chce vidieť svoj vlastný pohreb. Všetko organizačne zabezpečila. Trúhlu, sprievod, kvety, spevy, aj 2 príhovory na pohrebe. Ona sama, ako 92-ročná, sa zúčastnila tejto generálky pohrebu. Viete, aký bol výsledok? Nebola spokojná. A do svojho závetu dala dopísať ešte jedno prianie. Svoj pohreb chce bez akýchkoľvek ceremónií. Ak by sme porovnali jednoduchosť pohrebu pána Ježiša, keď pochovali pána Ježiša do hrobu. Aký jednoduchý obrad, jednoduchý pohreb s okázalosťou dnešných pohrebov a koľko okázalostí ešte na svetských, teda nekresťanských pohreboch. Takí sme my. Veci smrti a pohrebu považujeme za veľmi dôležité. Život je dôležitý. A keď pamätáme na evanjelium Ježiša Krista a osobnou vierou vidíme pána Ježiša vo svojom živote a v živote bratov a sestier, ak máme upriamený pohľad na Ježiša, tak máme upriamený pohľad nie do hrobu, ale do neba, kde nás čaká otvorená jeho náruč. Takže pamätajme, on je viditeľný. A po tretie, záver textu hovorí toto. Apoštol Pavel píše: Veď ja som najmenší z apoštolov, ani nie hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu, ale z milosti Božej som, čo som, a jeho milosť nebola pri mne daromná. Pamätajme na úctu k Ježišovi. Apoštol Pavel to píše takto: Nie som hodný. To si povedzme všetci, my nie sme hodní. Nikto z nás nie je hoden Božej milosti. Neprijímajme ju lacno ako lacnú milosť. Je to nekonečne veľký dar, ktorý od Pána Boha prichádza. My nie sme hodní. A v zjavení Jána 4.11 je napísané: Hoden si, Pane a Bože náš, vziať slávu, česť a moc, lebo Ty si stvoril všetky veci a pre Tvoju vôľu sú a boli stvorené. Pán Ježiš je hoden chvály, vďaky, úcty, dobrorečenia. On je hoden vziať slávu, česť a moc. V dnešných čítaných textoch to tiež bolo. Mojžiš si zahaľoval tvár, keď vstupoval k Hospodinu. A Ján, keď uzrel Ježiša, padol na zem. Oslávme vzkrieseného pána Ježiša tým, že bude väčšia úcta k nemu. Aké miesto má v osobnom našom živote a v živote spoločenstva bázeň pred pánom Ježišom? Pamätajme na úctu k nemu. Mnohé kresťanské piesne, ktoré spievame, hovoria o tom, že Ježiš je hoden úcty, slávy, vďaky, oslavy, dobrorečenia. Každú pieseň, každú modlitbu, či verejné alebo tiché naše volanie, nech nesie naša úprimná úcta a vďačnosť voči pánovi Ježišovi. Neoslavujme minulosť, ale oslavujme jeho dielo v našej prítomnosti. Ak to zhrniem, pamätajme na evanjelium, pamätajme skrze písmo Božieho slova
Pamätajme, lebo on je prítomný v našom živote a jeho dielo je viditeľné. A pamätajme s úctou a vďačnosťou, lebo my nie sme hodní, ale on je hodný našej úcty a chvály na veky. Amen.